nás dnes na slavnostnom odovzdaní prvej etapy výstavby križovatky pod prístavným mostom. Som toľko starosta Ružinova, pretože ide o najvýznamnejšiu technickú stavbu na území našej mestskej časti, aká práve teraz je. Viete, že nás ako nové politické vedenie, či už hlavného mesta, alebo mestskej časti, to zastihlo pomerne nepripravené, hlavne obrovským dopravným uzávenám, ktoré sa robili a s ktorými sa bolo treba popasovať. Myslím, že po tom pohľadu môžem povedať, že napriek tomu, že sa všetko pripravovalo tak veľmi najrychlo, tak sme to celkom dobre zvládli. Prvá etapa bola dokonca rekonštrukcia tejto križovatky, bola dokonca odovzdaná mesiac skôr, než bolo pôvodne plánované, čo je veľmi dobrá správa pre obyvateľov. A od nedeľa by mala začať druhá etapa rekonštrukcie, ktorá povedie k tomu, že sa otvoria niektoré nové zjazdy smerom na Slovnaft a zároveň bude zavretý jeden nájazd z Majkalskej ulice smerom na prístavbu. Táto etapa by mala trvať približne jeden rok. Po nej príde to úplne najťažšie a to bude posledná etapa, niekedy do konca roka bude rekonštrukcia tohto mosta, ktorý zvádza auta z Petržalky do Ružinova a je teda najvyťaženejší, ale máme teraz už na 6-1 rok, aby sme sa na to pripravili a aby sme dokázali prijať opatrenia v oblasti dopravy, ktoré zabránia nejakému kolapsu. Keď bude táto stavba dokončená, pomôže to celej Bratislave, pomôže to tranzitu, ale v prvom rade to pomôže doprave smerom z tej časti, ako sú Dunajské Biskupice, Šamorín a podobne. My sa na to teda veľmi tešíme, aj keď dnes teda platíme hlavne v otázke